Duchovná cesta a peniaze. Majú tieto dve veci nejaký súvis, alebo malo by to byť úplne oddelené, že keď ste na nejakej duchovnej ceste, nemali by ste zarábať peniaze, alebo si myslíte, že nie ste potom dosť dobrý človek, alebo mali by ste sa všetkého vzdať. Sú rôzne teda názory, sú rôzne cesty, sú rôzne filozofické alebo duchovné smery. A teda ja mám pre vás taký zážitok, čo sa mi stal. A upozorňujem zase opäť, že moje videá točím naozaj v najväčšej pokore, v najväčšom rešpekte toho, že môžete mať každý iný názor, ale ja osobne si myslím, že niektoré názory alebo postoje sú škodlivé a veľakrát vedú k tomu, že ľudia nemajú financie práve kvôli tomu, že uverili hlúpostiam a naozaj, kým si tie hlúposti všimnú, to môže trvať 10-20 rokov a nemajú ten svoj vysnívaný život, pretože žijú proste tie nejaké ilúzie, alebo teda škodlivé v podstate veci. Opäť hovorím, toto je môj názor, ale teda k tomuto videu ma inšpirovala jedna teda príhoda a teda to je ten príbeh, ktorý vám chcem povedať. V podstate ja som človek, ktorý ma osobne poznáte, že naozaj ja sa zaoberám duchovnými vecami, verím rôzne veci, mám rôzne prežitky a teda viem, ale dospela som ja k tomu osobne, že najväčšie to duchovno je ten najobyčajnejší život a ako sa správame v ňom. A všetko to naštudované, čo máme a všetko, čo si myslíme, že máme pochopené, tak v každodennom živote zažívame rôzne situácie, kde nás to proste preveruje. Zažívam to ja, podľa mňa to zažívajú aj ostatní ľudia. Ak s týmto súhlasíte, tak mi určite napíšte dole do komentára, že či áno alebo nie, alebo máte na to nejaký iný názor. No a teda, čo sa mi prihodilo. Pred pár dňami v podstate v jednom nákupnom centre, čo teda je priestor naozaj ako trenažér na to, aby ste tam míňali alebo nemíňali peniaze, tak v podstate som stretla jedného pána a on mi povedal, že on hľadá čitateľov. Mne v hlave preblísla taká myšlienka, že možno si pamätáte, že niekedy chodili niektorí takí podomoví obchodníci s tými knihami a ja, že aha, to ešte funguje, že takto sa tie knihy ešte predávajú. No a v podstate, čo z tej situácie vyplynulo, že on je vlastne mních a teda začal mi podsúvať nejaké informácie, nejaké svoje presvedčenia podľa mňa o tej filozofii, ktorú on vyznáva. A teda on povedal, že je mních, to hnutie možno poznáte, nebudem vám ho menovať, ale teda dával mi do ruky rôzne knižky. Ja som sa ho ale pýtala, že dobre, toto sú knižky, to sú nejaké naučené veci, aké máte vy vlastné prežitky s týmto, alebo čo si myslíte o tomto zážitku a tak. A on mi hovoril, že to, čo ja viem, alebo to, čo mu ja rozprávam, že by som si mala konfrontovať s tými akože mudrcmi, s tými knihami. Ale ja mu hovorím, že viete, jedna vec je rozprávať o duchovných veciach a mať s tým nejakú konkrétnu osobnú skúsenosť. A práve som mu povedala, že po tých rôznych debatách, ktoré tam teda prebiehali, to bol krátky, možno 5-minútový, 7-minútový rozhovor, tak som mu povedala, že pre mňa osobne je najväčšie duchovno, ten najobyčajnejší život a tam, ako sa v ňom správame. A to sú teda skúšky a trenažery a tam môžeme na sebe ukázať, ako sme duchovná bytosť. No v podstate na záver mi povedal, že teda nech si tu nejakú knižku zoberiem. Ja som sa opýtala, že ktorú by mi teda odporúčal, on ich mal viacej. Boli o minulých životoch, od nejakého svetca a tak ďalej a tak ďalej. No a teda, že teda mi jednu nechal a že mohla by som mu za to teda niečo dať. To znamená nejaké peniaze. A ja, že dobre, a koľko? A on, že 10 eur. A v podstate z toho duchovná sme sa preklopili presne do tej filozofie, že aj tak na bežný život potrebujeme financie. A ja som mu aj hovorila, že tieto knižky a táto filozofia a tieto veci sú jedna vec, ale podľa mňa my ľudia tuto v Európe, v strednej Európe a v civilizovanom svete, kde naozaj potrebujeme na to prežitie peniaze, samozrejme potrebujeme x ďalších vecí na to, aby sme mali spokojný a šťastný život, ale tuto potrebujeme vedieť a ovládať iné veci a máme tu inú filozofiu, ako to, keď sa odkloníte, odletíte niekam do neviem kam, kde nie je civilizácia, tam vám nepomôže, že máte peniaze, tam vám pomôžu iné schopnosti a vlastnosti, ale aj akože áno, aj tu je to tak, ale v podstate sme dospeli k tomu, že toto je jeho zárobková činnosť, rozprávať o tom duchovne. On mi prišiel ako mladý človek, ktorý je veľmi schopný, ale žije v nejakej, prepáčte za výraz, halúzi osobnej a možno a vlastne len sprostredkovať niečo, čo má naučené. Nie je to ani vlastná skúsenosť,
Ale tým chcem povedať, že ja, čo vám to hovorím, sú moje vlastné skúsenosti a vlastné odžité veci v praxi, ale zároveň ja si nemyslím, že keď sa venujete duchovným veciam, mali by ste byť chudobní alebo žobrať od ľudí peniaze. Mali by ste mať, ako dobre môžete mi povedať, že to bola výmena energie, že knižka kontra peniaze. Ale jednoducho mi to úplne nesedelo. Ale podľa mňa môžete ísť duchovnou cestou a robiť totálne hmotnú prácu. A jednoducho v tom bežnom živote sa to ukazuje, že ako teda ste v tom duchovnom svete zdatní a ako sa aj viete zabezpečiť. Pretože tí, čo sa venujete nejakým energiám a takýmto veciam, tak viete, že práve to ukotvenie súvisí s tou prvou čakrou a s tým súvisia peniaze. Ale podľa mňa my si tú prvú čakru neoslabujeme tým, že si ju oslabujeme, ale to práve ju posilujete tým, že tie peniaze zarábate a ste ukotvení v tej realite. A ak teda, hovorím, ak máte na to nejaký iný názor, buďte prosím tolerantní, je to môj YouTube kanál, zdieľam tu svoje teda myšlienky, ale teda ja osobne si myslím, že toto je jedna z vecí, ktorú by mal mať človek vysporiadanú v tomto svete, že mať vlastné zabezpečenie, mať nejaké bezpečie, mať teda to ukotvenie a potom môže na tom nadstavovať tie vlastne duchovné veci. Dá sa to aj opačne, len je to podľa mňa dosť stresujúce, lebo jednoducho sme tu v tej hmote. A ja hovorím, to najväčšie duchovno je tento bežný život a ten najväčší duchovný výlet podľa mňa je to, že sme v týchto hmotných telách tu a teraz a že jednoducho máme ten prežitok, zážitok toho, že tu môžeme byť a riešiť a zažívať tieto veci. A jedna z vecí je práve podľa mňa aj to, aby človek zarábal peniaze a vedel sa proste o seba postarať. K tomuto ešte chcem povedať, že naozaj veľa ľudí študuje tie východné filozofie, študuje nejaké tie smery a veľakrát sa zahltíme informáciami odtiaľ, ktorým ani nerozumieme. Napríklad ja som študovala buddhizmus, mňa to veľmi zaujímalo ešte na strednej škole, že vlastne ten Siddhartha, ten zakladateľ, jeho držali v blahobite rodičia. A on keď vyšiel vlastne za tie múry toho zámku, kde všetko bolo dokonalé, tak sa stretol vlastne s ľudským utrpením a nevedel teraz, čo s tým má robiť, tak jednoducho začal meditovať a jednoducho to s ním otriaslo a nejakým spôsobom ho duchovne prebudilo. A tam vlastne tento duchovný smer hovorí, že že príčinou všetkého utrpenia sú ľudské túžby. Ale ja si hovorím, že dobre, ale veď my sme ľudia a chceme si naplňať tie niektoré svoje sny a ciele. A zase áno, je to pravda, že trpíme kvôli niektorým veciam, ktoré nemáme, ale veď to je jedna tá prirodzenosť naša, že jednoducho tým sa zaoberáme, že niečo by sme chceli, tak ideme za tým. A to je tiež nejaká duchovná cesta podľa mňa, že proste máte nejaký cieľ a idete si za tým a stávate sa nejakým človekom. Či už sú to peniaze alebo iné nejaké ciele. No a plus ešte boli tam také nejaké nezrozumiteľné veci. Myslím si, že ešte aj nejaká iná buddhistická filozofia zase hovorí, že svet je jedna veľká korytnačka a že na jej chrbte vlastne žijeme, alebo niektoré rituály z tých východných filozofií, napríklad súvisiace s pochovávaním, s tým som nebola stotožnená a ja som si povedala, že aha, tak ale nejaká asi vyššia sila ma tu vysadila v tejto Európe, že mám tu žiť a tu proste sa konfrontovať a zažívať ten svoj život. To som povedala aj tomuto mníchovi, že predpokladám teda, že netreba úplne chodiť niekam do Himalají, ale choďte, ak vás to tam ťahá. Mňa tiež lákajú niektoré cesty, aj tieto duchovné a verím tomu, že v tomto živote sa mi to podarí, ale to najväčšie duchovno je akceptovať to, inak toto som nevždy s tým bola stotožnená, že človek má vlastne, napríklad v Indii sa k tomu približujú, že akceptovať, že kam sa narodil. Ale zároveň si myslím, že máme osobnú vôľu prekonať strašne veľa vecí. Áno, niektoré veci sú dané, ako ste možno aj zistili na svojom živote, že môžete zubami nechtami cez niečo ísť, ale sa to nedá. Tá cesta nie je určená pre nás. Ale teda je veľa vecí, ktoré viete proste ovplyvniť, aj zažiť, aj ísť niekam. Ale podľa mňa by človek mal akceptovať to, a že teda keď sa nachádza ako Európan v strednej Európe, máme tu relatívne kľud, máme tu podľa mňa dobré podmienky, o tom ešte budem hovoriť v ďalšom videu, tak vlastne niektoré veci sú pre nás neaplikovateľné v tom bežnom živote a aj priamo škodlivé, ak sa nimi riadíme.
A napríklad aj to je to, že ako niekto by mal byť bez majetku, nemal by mať žiadne peniaze pomaly, alebo teda niekde žiť na periférii. S tým ja úplne nesúhlasím. Ale teda je to na vás, samozrejme toto je určité také otvorené dvierka v mysli, že možno, že si vy poviete, že no áno, a ja som žil alebo žila v tomto presvedčení, že to duchovno a tá hmota, alebo teda peniaze a duchovná cesta, alebo nejaké, že som dobrý človek, tak zlí ľudia iba majú peniaze. Čo je somarina, podľa mňa. A tiež som k tomu musela určitým spôsobom dospieť. Takže toto je môj taký odkaz, že duchovná cesta a peniaze a má byť zabezpečený a žiť v tom prebytku je podľa mňa veľmi zdravé a veľmi príjemné a potom viete robiť aj tie ďalšie dobré skutky alebo teda zabezpečiť seba a svoju rodinu a už len to, že ste spokojný človek, tak vybrujete na tej vyššej úrovni a robíte tento svet lepším miestom, by som povedala, alebo robíte tomuto svetu dobre. Ak s tým súhlasíte, dajte mi like, ak sa vám moje videá páčia, dajte mi odoberať, no a ak poznáte niekoho vo svojom okolí, čo teda má takú polemiku alebo rozmýšľa o tejto téme, tak mu kľudne prezdieľajte toto video.